Vítajte pri televíznych obrazovkách, milí diváci. Sledujete diskusnú reláciu televízie Oravia. Je mi cťou privítať v našom štúdiu predsedu Rady mládeže Žilinského kraja Martina Štureka. Vítaj, Martin. Ďakujem pekne. Ty si sa k tejto pozícii predsedu dostal nedávno. Áno. Aké to bolo pre teba vôbec, že ťa zvolili za predsedu takejto organizácie Rady mládeže Žilinského kraja? Tak bolo to niečo pre mňa veľmi nové. Aby som presnejšie povedal, vlastne bol som zvolený pred rokom za predsedu. Valné zhromaždenie Rady mládeže Žilinského kraja ma zvolil za predsedu. Ale chcel by som povedať, že vlastne nebolo to niečo, čo prišlo tak naraz alebo zrazu. V organizácii Rady mládeže Žilinského kraja som pôsobil už niekoľko rokov. Vlastne odtedy, ako som začal študovať na vysokej škole v Žiline, kde je vlastne sídli naša organizácia, tak som začal pracovať na sekretariáte Rady mládeže Žilinského kraja ako projektový manažer. A postupne som sa stal súčasťou predsedníctva, takisto podpredsedom organizácie. Takže v podstate... Si bol na to dopredu pripravený trošičku? Môj život vlastne späť s tou organizáciou je už od roku 2006-2007. Takže tú situáciu v Rade mládeže Žilinského kraja som poznal. Napriek tomu musím povedať, že nebolo to ľahké rozhodnutie, pretože je to veľká zodpovednosť, je to veľký záväzok, jednak voči ľuďom, ktorí mi dali dôveru, aj voči všetkým mladým, ktorých mám takto zastupovať touto formou. Takže... Ako vnímaš túto výzvu? Okrem toho zaskočenia? Tak ono v... Vtedajšia situácia, aj pred tým rokom, keď sme tak uvažovali, čo ďalej s organizáciou, cítili sme, že potrebujeme niečo zmeniť, niečo pohnúť. Tá naša činnosť je naozaj veľmi rozmanitá. Máme množstvo aktivít, množstvo projektov, množstvo oblastí, pretože ten život mladého človeka je taký rozmanitý. Takže aj my sa snažíme prispôsobovať tomu a preto to je niekedy náročné. Takisto pred tým rokom sme si uvedomovali, že tých projektov, tých aktivít je veľmi veľa a tak by sme potrebovali trošku posilniť aj takú tú riadiacu funkciu alebo taký ten manažment organizácie. A preto sme tak vymysleli, že sa vytvorí taká nová pozícia, pretože dovtedy predsedničkou organizácie bola Darinka Čierniková, ktorá bola zároveň výkonnou predsedničkou, teda viedla aj našu kanceláriu, ktorú máme v Žiline. My sme sa rozhodli, že trošku oddelíme funkciu predsedu od riaditeľa kancelárie. Tak sme vlastne... Vznikla nám taká nová pozícia, že kancelária projektového riadenia, ktorú vlastne riadi riaditeľka Darinka Čierniková, ktorú som vlastne vystriedal na tej predsedníckej stoličke. Takže vlastne rok som predsedom. No a mojou takou hlavnou činnosťou je viesť predsedníctvo a viesť organizáciu ako takú. No a samozrejme do takej miery, akej môžem, sa podielam aj na výkonných funkciách alebo na riadení tej organizácie, na príprave a realizácii projektov. Takže ja to vnímam, že pre organizáciu to bol naozaj taký dobrý krok, pretože pomohlo to trošku viacej práve pri realizácii toho množstva tých projektov. Čo všetko máš za sebou za ten rok? Viem, že Rada mládeže Žilinského kraja sa venuje také aktivite ako je Bambiriáda, Krtek v síti, ale zapojili ste sa aj do nového projektu Bezpečnosť na internete. Áno, takže pomenul si viaceré projekty. Tak uplynulý rok 2013 sme mali akurát nedávno valné zhromaždenie, kde sme hodnotili tento rok ako naozaj veľmi úspešný. Tak ako to možno na začiatku toho roka vyzeralo všelijak a nie veľmi možno tak optimisticky, pozitívne, tak sme sa presvedčili, že keď ľudia sa snažia a keď nájdu ľudí, ktorí sú ochotní pomôcť, prispieť či už finančne, alebo aj morálnou podporou, alebo aj takou radou, nasmerovaním, kontaktami, tak sme naozaj dokázali zrealizovať ten plán, ktorý na začiatku roka 2013 nevyzeral zrealizovateľný. Tak v priebehu toho roka uplynulého tak zorganizovali sme viaceré aktivity v rámci projektu Krtko v sieti, ktorý organizujeme v spolupráci s našimi českými partnermi, s Nadačným fondom detskej onkológie v Brne a takisto s Univerzitou z Olomouca. Je to veľký projekt, trojročný, ktorého hlavnou cieľovou skupinou sú deti a mladí ľudia,
ktorí sú onkologicky chorí alebo v minulosti prešli onkologickou liečbou. A takouto hlavnou aktivitou toho projektu sú práve také rekondičné pobyty pre tieto deti. Tento projekt bol podporený z eurofondov cez fond regionálneho rozvoja. A to financovanie je teda, tak funguje, že jednoducho je to postavené na refundácii. To znamená, že my najskôr tie aktivity všetky musíme finančne pokryť z našich zdrojov, ktoré zoženieme. A následne po pol roku predkladáme správu a zúčtovanie na Národnú agentúru, ktorá nám potom vlastne refunduje tie prostriedky. Takže a primárne tie peniaze musíš niekde pozháňať. Presne tak. A práve chcem aj povedať aj v tejto televízii, že veľmi ochotných ľudí sme našli práve na Orave, práve v Námestove. Mnohí ľudia. Neboli to firmy, ktoré nám pomohli, ale boli to ľudia, ktorí majú svoje podniky, ale naozaj boli ochotní nám požičať bezúročne zo svojich vlastných súkromných prostriedkov a to je pre nás naozaj veľká pomoc. My sme už... Také povzbudzujúce. Veľmi, áno. Mm-hmm. Takže aj takto verejne chcem poďakovať tým ľuďom, ktorí nám pomohli. Veľmi pekne ďakujem. No a okrem tohto projektu sme takisto realizovali už 10. ročník Bambiriády v Žilinskom kraji. Monika, ty tento projekt veľmi dobre poznáš a takisto ako dobrovoľníčka si s ním spätá od začiatku a my si už ani nevieme predstaviť Bambiriádu bez tvojej pomoci. Ale tak sú tam zapojení. Myslím si, že veľa dobrovoľníkov z Oravy sa chytá na tú Bambiriádu a je to taká dobrá prezentácia áno. pre tie... Čím bol taký špecifický tento 10. ročník bol tým, že mali sme tu jedno nové mesto, ktoré sa zapojilo do Bambiriády. Bola to Trstená. Takže to bola taká... Je to vlastne celoslovenská akcia? Je to akcia, ktorá k nám prišla z Českej republiky. Tam je to celonárodná akcia. A v rámci Slovenska sa toho chytila Rada mládeže Žilinského kraja. Takže Bambiriáda zatiaľ beží v Žilinskom kraji. Bol jeden ročník, tuším to bol 2008, kde bola Bambiriáda aj v Prešovskom kraji. Vtedy sme mali také partnerstvo s Radou mládeže Prešovského kraja. Ale vlastne funguje to primárne v Žilinskom kraji, ale v každom takom krajskom meste majú nejaké obdobné podujatie, ktoré je zamerané práve na prezentáciu dobrovoľníctva alebo prezentáciu činnosti tých detských mládežníckych organizácií, ktoré v kraji fungujú. No a potom okrem Bambiriády sme mali takisto aktivity zamerané na tematiku ľudských práv a práve Rada mládeže Žilinského kraja sa zapojila do kampane Rady Európy bez nenávisti na internete, ktorá vlastne snaží sa hovoriť to, že treba dávať veľký pozor na to, čo človek píše alebo čo človek hovorí o druhých. Hej, väčšinou sa to týka porušovania práv menšín, ale nie je to len o menšinách, je to takisto o bežných vzťahoch medzi ľuďmi. Že koľkokrát v komunikácii sa ja stretávam s tým, že ako sa ľudia navzájom možno ohovárajú alebo nepekne hovoria. A práve táto kampaň hovorí o tom, že je to veľmi nebezpečné, pretože tam je niekde zárodok takej nenávisti, ktorá vzniká práve už len tým slovom, už len tým, že niekto napíše niečo, povedzme na Facebook niekomu. A niekedy to naozaj prerastá do takej nenávisti. Častokrát si potom deti a mladí ľudia, ktorí vlastne prijímajú tie informácie predovšetkým z internetu, si potom preberajú také vzory správania alebo vzor postojov voči tým druhým ľuďom a sa nejakým spôsobom profilujú. A potom vidíme aj tie následky, ako to správanie extremistických skupín, ktoré už naozaj potom hraničí s fyzickým ublížením na zdraví a tak ďalej. Takže týmto projektom sa snažíte preventívne pôsobiť aj možno presne na túto problematiku. Tak, presne tak. Upozorniť na to, že je to problém, hej, predovšetkým, aby si to mladí ľudia uvedomovali. A takisto aj im nejakým spôsobom poradiť, že akým spôsobom sa brániť takisto, alebo akým spôsobom zaujať postoj, keď vidíme, že niečie práva sú takýmto spôsobom porušované. A takisto by som chcel ešte spomenúť taký tiež veľký projekt, ktorý vlastne ešte pokračuje teraz v roku 2014. Je to projekt YEL, Young Europeans for Local Leadership, teda mladí Európania pre miestne lídrovstvo. A toto bol projekt zameraný predovšetkým na participáciu mladých ľudí, na aktívne občianstvo. Aby mladí ľudia neboli ľahostajní voči tomu, čo sa deje okolo nich, aby si všímali aj ten verejný život takým spôsobom,
Viac vstupovali možno do diania samosprávy? Presne tak. Uh-huh. Či už miestnej, alebo regionálnej. Uh-huh. Tak toto bol tak v kocke, hej, v tých takých projektoch ten rok 2013. Mali ste veľmi aktívny ten rok 2013, ale aké sú tvoje vízie do roku 2014? Tak do roku 2014 máme vybraných takých 5 prioritných oblastí. Niektoré z nich sa teda prelinajú, alebo pokračujeme v niektorých tých oblastiach, ktoré sme už začali v minulom, alebo aj v tých predošlých rokoch. Tak takouto prvou oblasťou, na ktorú sa chceme v roku 2014 zamerať, je mládežnícka politika. To znamená zastupovanie záujmov mladých ľudí predovšetkým voči Žilinskému samosprávnemu kraju. Chceli by sme, my už na mnohých aktivitách spolupracujeme častokrát pri viacerých... Vyšim uzlením celkom? Presne tak. Mm-hmm. Častokrát pri viacerých aktivitách preberá záštitu nad našimi podujatiami aj predseda Žilinského samosprávneho kraja. Niektoré aktivity alebo školenia pre žiacke školské rady, ktoré fungujú pri stredných školách, ktoré sú, alebo väčšina z nich, v zriadovateľskej pôsobnosti Žilinského samosprávneho kraja, tak realizujeme v spolupráci s odborom školstva a športu Žilinského samosprávneho kraja. Takže tie vzťahy tam už sú vytvorené a v roku 2014 máme takú víziu, že by sme chceli možno nejakým spôsobom formalizovať tú našu spoluprácu, nadviazať nejaké partnerstvo, kde by sme si dohodli možno nejaké zodpovednosti nás ako Rady Mládeže Žilinského kraja a možno nejakú obsah spolupráce aj Žilinského samosprávneho kraja. Takže to je mládežnícka politika, samozrejme tam patrí ešte ďalšie aktivity, ale to je taká tá hlavná. Okrem toho by sme chceli teda pokračovať v aktivitách zameraných na aktívne občianstvo a mládežnickú participáciu. Chystáme školenia pre žiacke školské rady, mestské mládežnické parlamenty, obecné rady mladých. Takisto po 2 rokoch by sme chceli zorganizovať už vlastne 3. ročník olympiády žiackých školských rád. Takže to sú vlastne také študentské parlamenty, ktoré fungujú na stredných školách a ktoré zastupujú tie záujmy žiakov tej strednej školy voči vedeniu školy. Tam vlastne by mala začínať tá participácia mladého človeka v škole. Potom postupne by sa mala rozrastať na miestnú úroveň, teda znamená buď obec alebo mesto. A my sa chceme snažiť o to, aby sme ich dokázali zapojiť ešte do tej regionálnej politiky. To znamená, aby nejaká skupinka mladých ľudí sa zaujímala o to, aby prišla na zasadnutie zastupiteľstva Žilinského samosprávneho kraja. Aby dostali príležitosť vyjadrovať sa k dokumentom, ktoré prijíma Žilinský samosprávny kraj a ktoré sa týkajú mladých ľudí. Takže to je vlastne taká tá druhá oblasť. Takou tou treťou prioritnou oblasťou je dobrovoľníctvo a už spomínaná Bambiriáda, kde vlastne tá propagácia dobrovoľníctva je taká zrejmá. A takisto by sme chceli pokračovať aj v oceňovaní dobrovoľníkov v Žilinskom kraji. Štvrtou oblasťou teda je už spomínaný projekt Krtkov sieti. To v podstate, bude pokračovať ešte tým áno, rok, až do roku 2015. Uh-huh. A toto vnímame ako takú prácu s mládežou s nedostatkom príležitostí, keďže je to naozaj špecifická skupina mládeže. Mnohé deti, ktoré vlastne podstupujú tú onkologickú liečbu, vypadnú z takých vzťahov so svojimi rovesníkmi aj dlhší čas, sú vlastne mimo v nemocnici alebo tak. Takže aj tie aktivity toho projektu sú zamerané na takú sociálnu podporu alebo na taký vytváranie tých vzťahov s tými rovesníkmi. No a tou takou piatou oblasťou je takisto pokračovanie v téme ľudských práv a predovšetkým už v tej načatej téme bez nenávisti na internete. Táto kampaň, ktorá pokračuje aj naďalej. Takže to je takých 5 prioritných oblastí. Tak uvidíme, čo sa nám všetko podarí zrealizovať. To je plán, ale neviem, ako to všetko vypáli, ale ja som toho názoru, že treba mať plán, aby sme si potom vedeli zhodnotiť, že čo sa nám podarilo naplniť, čo sa nám nepodarilo naplniť a prečo sa nám niektoré aktivity nepodarilo naplniť, alebo prípadne, že sme plán splnili na 110%. Myslím, že hlavne dôležité je vytýčiť si tie ciele, za ktorými môžete ísť, ktoré môžete rozvíjať. Tak. Ja som si ťa tu nepozvala náhodou. Ty si získal krásne uznanie, ja to mám tu na stole, za významný prínos k rozvoju dobrovoľníctva roku 2013 v kategórii dobrovoľník v oblasti práce s deťmi a mládežou. Bol si ocenený v Bratislave. Myslím, že je to také krásne ocenenie. Tak ako, bolo to prekvapenie? Pre mňa to bolo prekvapenie. Ako tú prácu, ktorú som za ten uplynulý rok robil, vnímal som ako takú,
ako také poslanie a naozaj to bolo o tom dobrovoľníctve, že človek častokrát prišiel z práce a sadol si za počítač, niekedy cestoval do Žiliny alebo telefonoval a riešil tie organizačné veci, ktoré bolo treba riešiť. Ale tá moja motivácia nebolo niečo, aby som získal nejaké uznanie. Ale musím povedať, že veľmi ma potešilo, keď som sa dozvedel, že som medzi nominovanými, že ma tam niekto nominoval. A ide oceňovanie, ktoré robí už každoročne CARDO, Národné dobrovoľnícke centrum, a v spolupráci aj s ministerstvom zahraničia a európskych záležitostí. Mali, tuším, tento rok nejakých 12 kategórií, do ktorých mohli ľudia alebo organizácie posielať svoje nominácie. A v decembri minulého roka spravili také slávnostné podujatie, kde vlastne vyhlásili takých víťazov tých kategórií. V tej našej kategórii to vyhrala pani z Unie materských centier a ja som bol vlastne medzi tými ďalšími nominovanými, ktorí sme dostali takéto uznanie za prínos. Venuješ sa dobrovoľníctvu. Čo pre teba vôbec toto dobrovoľníctvo znamená? Tak keď som sa tak zamýšľal nad tým, nad hodnotou dobrovoľníctva, vnímam, že mnohí ľudia tomu nerozumejú. Nevedia, aká je motivácia tých ľudí robiť niečo bez toho, aby čakali za to nejakú odmenu. Že častokrát sa im to zdá také čudné, alebo tomu nerozumejú. Ja som dobrovoľníctvom poznačený už viac ako 10 rokov. Začínal som práve u Salesianov tuto v Námestove, kde som bol animátorom na detských táboroch a pri rôznych turnajoch, podujatiach, takisto stretká som viedol. Takže pre mňa ten vzťah k dobrovoľníctvu je taký jasný. Aj človek to berie ako niečo, čo nerobí pre peniaze, ale robí to z presvedčenia, pretože verí, že tá práca má zmysel a takisto, alebo zvlášť, práca s deťmi a mládežou. Takže tou odmenou toho dobrovoľníka nie je teda nejaká finančná odmena alebo nejaký honorár, ale je to práve ten výsledok jeho práce, ktorý potom môže vidieť v aktívnych, slušne vychovaných a vzdelaných mladých ľuďoch, ktorí potom možno pokračujú v tej práci, alebo možno nepokračujú, ale sú aktívni. Možno im ponúkneš nejaký vzor. Tam, nový vzor, tam, alebo nové presne, možnosti. Tam, kde pôsobia. Takže dobrovoľníctvo má zmysel a ja verím, že takisto aj verejnosť. Je tu veľa aktívnych ľudí, mladých ľudí na Orave, čo sa venujú dobrovoľníctvu. Čo si myslíš, čo takému mladému človeku na Orave možno chýba? Alebo kde by sa mohla posunúť tá práca s deťmi a mládežou tu na Orave? Mm-hmm. Tak toto prostredie trošku poznám, ale nedovolím si tvrdiť, že som nejaký odborník. Ale môžem povedať také, čo ja aspoň možno z vlastnej skúsenosti. Také, čo vnímam, áno. Tak možno, čo sa týka zvlášť Námestova, pretože práve v tomto meste alebo tak okrese som aktívny a žijem a pochádzam odtiaľ a vyrastal som tu. Tak v meste Námestov myslím si, že tá práca s mládežou a pokrytie voľného času detí mladých ľudí je v porovnaní s inými okresnými mestami alebo mestami, obcami na dobrej úrovni. Mm-hmm. Už spomenaní Salesiáni, funguje tu ERKO, funguje tu CAF, projekt a CAF klub, ktorý vlastne ponúka množstvo aktivít pre neorganizovanú mládež. Takže myslím si, že mladý človek, alebo aj rodič, ktorý hľadá... ERKO tiež. Presne tak, ERKO, aj Centrum voľného času. Centrum voľného času. Tak myslím si, že tá ponuka v tomto meste je neviem, či dostatočná, ale v porovnaní s inými mestami myslím si, že... Bohatšia možno bohatšia, oproti tak. Iným mestám. Čo je možno také iné, tak je práve práca s mládežou na vidieku, v obciach, kde tá ponuka určite nie je taká bohatá ako tu v Námestovej. Z vlastnej skúsenosti viem, že v takých dedinkách, čo sú tuto na okolí, tak systematicky funguje telovýchovná jednota, aj futbalisti, kde vlastne predovšetkým chalani majú možnosť prísť a trénovať tí športovo zdatnejší, ale možno pre ostatných chalanov alebo dievčatá,
ktoré nejakým spôsobom nemajú záujem o tento šport, tak tých aktivít veľa nie je. Takže ja si myslím, že ak chceme rozprávať o tom, že kde by sa mala posunúť tá práca s mládežou na Orave, tak určite malo by sa vytvoriť viacero príležitostí trávenia voľného času, hej, zmysluplného, alebo takých rozšíriť ponuku aktivít práve pre túto vidieckú mládež. A to je tiež jedna z takých oblastí, ktorú ako Rada mládeže Žilinského kraja v tom budúcom roku v rámci jednej z týchto prioritných oblastí sa budeme snažiť. Čo ponúkať niečo obciám? Chceme práve podchytiť možno takých aktívnych mladých ľudí, ktorí fungujú v tých obciach, akurát o nich veľmi nevieme. Chceme spustiť takú súťaž o najkrajšie alebo najlepšie video o obci a vlastne do tejto súťaže sa budú môcť zapojiť mladí ľudia a môžu o svojej obci natočiť nejaké video, ktorým ju budú chcieť prezentovať. Takže to je taká prvá aktivita a potom by sme chceli ponúknuť taký vzdelávací workshop alebo školenie práve pre mladých lídrov pochádzajúcich z vidieka, z dedín, aby sme ich tak naučili, akým spôsobom organizovať aktivity, akým spôsobom si zariadiť time management, akým spôsobom organizovať dobrovoľníkov. Možno aj získať financie. To sú také veci, ku ktorým práve títo mladí ľudia, ktorí fungujú na vidieku, nemajú taký prístup, alebo sa nehybú aj v tých projektoch a v tomto, ako možno niekde v organizácii, v občianskom združení, kde to naozaj jednoduchšie funguje. Jednoduchšie možno, ak majú. Sú zastrešení nejakou organizáciou. Tak. Takže toto si myslím, že tam by sa mohla teda posunúť tá práca s mládežou tuto na Orave. Ale ako hovorím, že záslužnú činnosť tu robia už spomenuté organizácie. Možno v Tvrdošinskom okrese je to občianske združenie Viac, ktoré tiež má bohatú ponuku a mnohé ďalšie. To len tak, čo mi teraz napadajú. Je niečo možno v tvojom osobnom živote, o čom tak teraz najviac snívaš, alebo možno na čom tak konkrétne pracuješ? Určite áno. Chystám taký veľký životný krok. Plánujeme s mojou snúbenicou svadbu tento rok, takže a takisto rekonštrukciu rodinného domu. Takže to sú také moje dve prioritné oblasti. Keď som hovoril o prioritných oblastiach Rady mládeže Žilinského kraja, tak aj ja mám takéto svoje osobné. No. Mm-hmm. Zase príde iná dimenzia, iné povinnosti. Iné radosti. Tak. A darí sa ti sklobiť vôbec, alebo no, možno teraz to ešte necítiš, ale možno tie pracovné povinnosti s tým predsedníctvom v Rade mládeže Žilinského kraja? Je to náročné a vôbec sa necítim byť profik v tomto a snažím sa si to zariadiť tak, aby všetko fungovalo tak ako treba. No. A samozrejme, že je to o prioritách. Je to o tom, ako si človek nastaví tie priority. Tak aké potom, sú tie tvoje? Tak určite je to teda moja snúbenica. Hej. A takisto zabezpečenie aj takého toho živobytia, aj toho priestoru pre moju budúcu rodinu. Takže to sú tieto priority, ktoré vnímam ako top. A samozrejme je to ďalej práca, ktorú mám, ktorou si vlastne zarábam na živobytie. A potom samozrejme, keď mám toto zabezpečené, tak môžem ten svoj čas venovať aj týmto veciam. Ale je obdivuhodné, že vôbec venuješ sa dobrovoľníctvu. Ja to vnímam aj ako takú svoju možno splátku, pretože ja som veľa dostal od tejto organizácie. A nie len od tejto organizácie. Takže ja to vnímam ako také niečo, že čo chcem vrátiť. To, čo som dostal, chcem poslať ďalej. Ja sa možno opýtam takú klišé otázku na záver, ale aké je tvoje životné moto? O ktoré sa tak opieraš, alebo myšlienka? Veľmi blízke, nemám také, že to je moje životné, ale veľmi blízke mi je práve moto Rady mládeže Žilinského kraja, nikdy sa nevzdávaj. To je také naše moto, ktoré máme od začiatku a vyjadruje to, že napriek rôznym ťažkostiam, prekážkám, človek by nemal ostať nejak stáť, alebo nemal by sa vzdať, ale vždy hľadať nejaký spôsob
pretože vždy nejaký ten spôsob, ako vyriešiť ten problém, existuje, len je treba ho nájsť. A vyjadruje taký ten optimizmus, ktorý mi je veľmi blízky a ktorým sa tak snažím aj v živote riadiť. Ja ti veľmi pekne ďakujem za to, že si prijal moje pozvanie. Hlavne ti prajem, aby ti ten optimizmus vydržal čo najdlhšie, aby sa ti darilo aj v pracovnom, ale aj v osobnom živote. Ďakujem veľmi pekne, Monika. A ja tebe aj televízii Oravia prajem veľa, veľa úspechov. Ďakujeme. Dúfam, milí diváci, že sme vás dnes inšpirovali ďalšou dobrovoľničkou alebo dievčinou, ktorá získala ocenenie, významné ocenenie, bola Vlasta Jendroľová z obce Klín, ktorá bola nominovaná v kategórii Detský čin roka za svoju záslušnú činnosť, nakoľko sa stará spolu s otcom a súrodencami o chod celej domácnosti, lebo majú maminu chorú. Takže myslím, aj Vlastičke patrí veľký obdiv aj možno ďalším mladým ľuďom, ktorí nejakým spôsobom robia tento svet krajším a lepším. Ďakujem, milí diváci, za vašu pozornosť. Dovidenia. Dovidenia.